Je ďalšia vec, ktorú musíme nechať v roku 2025, ktorá ma extrémne vytáča. Je polnoc, teba chytí vlna emocionálneho nakupovania, pretože chceš zaplniť to prázdne miesto v duši, ktoré máš. Áno, klikáš si na poslednom kroku, hovoríš si, musím to rýchlo nakúpiť, ten košík zaplať. A v momente, ako si v poslednom kroku tohto náročného procesu, ti dá tvoj mobil, počítač a pokyn. Overte sa, že nie ste robot. Prosím. Ja sa mám overiť, že nie som robot? Však ty si robot, jak ja sa mám overovať? Ja nie som robot, ja som človek, žena, krv, mlieko, viscerálny tuk a batúštek traum z detstva. Už viac človek nemôže byť. Ty predýcháš, lebo už si skoro v cieľovej robinke. Dáte 9 obrázkov, označte, kde je koleso bicykla. Kámo, ale tam v hornom rohu ja nedovidím, pretože ja mám vypálené zrenice z toho modrého svetla, ktoré nám svieti 24/7. Tak ideš znova, označte semafory. Lenže s týmito richtiskami sa jak označujú tie obrázky? Hrozne. Tak ideš znova. Život dosť overuje moju trpezlivosť a posledné, čo potrebujem, aby ma overoval ešte môj telefón. Nie, skončili sme. Život je skúška, ja mám rigorovskú urobenú, stačí. Nepotrebujem, aby to tu niekto nachytával na hruškách, že či som alebo nie som robot. A my čo sme? Karel Čapek, RUR, postavičky? Ja si myslím, že ľudia by sa nemali overovať, že sú roboty, akože ako sme prijali, poď k nám, si naša najlepšia kamoška. Áno, preberám si vo diagnózy svojho ex. Áno, je to tam. To je maximum, kde ťa pustím. Ale ty ma skúšať nebudeš, môj zlatý. Mindset na rok 2026, ja nie som robot, ja som diva, baby. A kým to nepochopíš, sa s tebou nebavím.